Neviem, aby som sa nezatúlal. Ja to vidím dnes na tých vysokých školách iných odborov, že tam sú 3, 4, áno. Ale tu my sme fungovali stále v podstate ako tá silná 12 a všade sme chodili spolu. Ale bol aj ten bohemský život, aj sa povyvádzalo všeličo, aj polícia, aj policajné zápisy, aj ranné prebudzanie v tulipánoch na nábreží. A kolega, alebo teda kamarát, alebo spolužiak vyliezol na morový stĺp pred šustrom, pred obuvníkom. Ale bolo všeličo sa povyrábalo, no. Začínala tá malá krčmička kaviareň oproti škole u fašistov, hej, v podstate tu sme otvárali, tam sme bývali denne pečený, varený. K šustrovi sa chodilo často, u kohútika. Pani na nás kričala, s mokricou treskala po stole, toto není žiadny pičašenk, tu mi nerobte bordel, s odpustením za výraz. Tak všeličo sa pozažívalo, no. Fungoval ešte mliečák, pipi grill, kde sme chodili na obedy a tak, lebo však kto by do menzy stíhal, tu stačili 2 pagáče. Ale hovorím, my sme strašne veľa času strávili v aule, v škole, prípravu v podstate na tú hereckú tvorbu. Ale žili sme aj pomimo, samozrejme.